Ahojte milí taliančinári, v dnešnej krátkej lekcii si objasníme, ako v talianskom jazyku vyjadrím, keď chcem povedať, že všetko má svoje kladné aj záporné stránky. V taliančine, keď chcem povedať, že niečo má kladné aj záporné stránky, použijem formulku tutto ha i suoi pro e i suoi contro. Prednedávnom v jednom komentári mi jedna žienka okomentovala, som sa jej pýtala, že či sa jej páči jej práca a napísala mi teda tutto ha i suoi meno e i suoi più. Čiže nie più a meno, ale pro e contro. Napríklad by som mohla povedať lavorare in proprio ha i suoi pro e i suoi contro. Pracovať na vlastnú nohu má svoje kladné aj záporné stránky. A tak by sme mohli ešte povedať veľa príkladov. Napíšte mi do komentára nejaký príklad z vašej praxe, z vášho života. Teo sa ide napiť do kanála. Pomoc. No a tak, ja vás pozdravujem odtiaľto, aj Teo. Nám ukazuje zadok. Ale no a ahojte, čaute.